Toto bol jeden z najťažších týždňov môjho života a toto video vám ukáže prečo. Počasie sa rapidne zhoršilo a začal som bojovať s časom. Všetci sme si neuveriteľne mákli, začali sme nosiť, dvíhať a osádzať stropné hranoly, aby sme mohli zakryť stavbu. Prišlo neuveriteľne veľa ľudí, ktorí mi pomohli. Do všetkých problémov sa ešte k tomu aj pokazila elektrina, aby toho nebolo dosť. Mali sme len 2 dni a všetci sme makali ako sa len dalo. Avšak na konci to stálo za to. Ahojte priatelia, moje meno je Michal a nejaký ten čas už rekonštruujem túto starú opustenú horáreň. A myslím si, že toto je zatiaľ jedno z najlepších videí, ktoré o rekonštrukcii vzniklo. Priatelia, práve sa stala asi tá najhoršia vec, ktorá sa mohla stať. Ja som naplánoval dávanie strechy dolu zrovna na dni, kedy by nemalo pršať a modlil som sa, aby nepršalo, avšak dneska ráno sa počasie rapidne zmenilo a na ten kľúčový, na to jediné obdobie, kedy som potreboval, aby bolo 2 dni pekne, tak hlásia búrky. Prvé tohtoročné búrky hlásia zrovna na tie dni. Tento týždeň je absolútne kľúčový pre to, čo robím, pretože dávam dole strechu, ktorá múry nemôžu zmoknúť a potreboval som tak 2 dni na to, aby sme vynosili na strechu hranoly a ja som teda mohol o niečo urobiť konštrukciu alebo mať tam proste nejaké hranoly, cez ktoré viem pekne prekryť plachtu, aby to nezmoklo. A presne tieto 2 dni, kedy sme mali vynášať hranoly na strechu, tak presne tie 2 dni majú byť búrky. Takže vidím z toho jediné východisko a to také, že si musím počas 3 dní do víkendu extrémne máknuť, vyťažiť z toho maximum, vyťažiť zo seba maximum a deň pred búrkami sa nám to snáď podarí tam dotrepať aj 9-metrové najťažšie a najväčšie hranoly. Uvidím, horí mi pod prdelou, keď prídu dvojdňové, celodňové búrky a múry budú odkryté, tak je dosť možné, že zvlhnú takým spôsobom, že sa to nebude dať vrátiť späť. Plán je prostý, musím to strhnúť a vyčistiť, pretože nasledujúci deň majú prísť prví ľudia a my musíme začať osádzať hranoly. Znie to jednoducho, avšak som limitovaný. Som tu sám a na strope je toho ešte neskutočne veľa. Musím si máknuť, aby som to všetko stihol. Nie je čas flákať sa, púšťam sa do roboty a strhávam jedno áčko za druhým. Avšak veľmi rýchlo zistujem, že je to nad rámec mojich síl. Na strope zostávajú obrovské hranoly, s ktorými len ťažko pohneme aj 2. Ačka sa však samozrejme bránia a dolu nechcú ísť. Keďže ich je málo, nemám už žiadne oporné body a preto musím vymýšľať rôzne taktiky, ako strhnúť to posledné, čo tam zostalo. Používam dlhú palicu na to, aby som strhol latovanie. Potom už áčko takmer nič nedrží a stačí do ňoho jemne buchnúť a ono sa celé zrúti. Rozhodol som sa, že s odpadovým drevom zo strechy sa teraz nebudem zapodievať. Nie je na to čas. Skrátka ho nechám na jednej veľkej kope a venovať sa mu budem, až bude strecha zakrytá. Skrátka som sa do toho pustil. Hlava nehlava, strhávam, čo na streche zostalo.
Pri búraní sa mi podarilo nájsť túto starú črievičku. Ak niekomu chýba, napíšte dole do komentáru. Dôkazy toho, v akom zlom stave bola strecha, sú všade prítomné. Toto je hranol, ktorý držal Ačka. Nepílil som ho a nerezal. Takto skrátka dopadol. Po každých asi 2 metroch je drevo totálne prehnité. Rozpadlo sa, spráchnivelo. Nič z toho nezostalo. V podstate skoro z celej strechy, ktorú som zdemoloval, zostal jeden dlhý priečný hranol, ktorý bol takmer nepoškodený a niekoľko áčok. Inak bolo takmer všetko zhnité a nepoužiteľné. Všade v dreve boli prítomné červotoče alebo tesárikovia, ktorí drevo totálne zničili. Nejaká tá ochrana nového dreva bude asi nevyhnutná, inak to dopadne rovnako. Nie je čas na zbyt. Keď bola strecha dole, musel som sa opäť vrhnúť do zakrývania strechy, pretože večer mali prísť dažde. Chcel som ochrániť múry čo najviac, preto som posledných pár hodín svetla venoval tomu, že som múry zakrýval, aspoň provizorne. Nakoniec to vyzeralo a dopadlo aj celkom dobre. Dážď bol našťastie iba veľmi slabý a provizorné zakrytie plne stačilo na to, aby som múry ochránil. Je absolútne príšerné počasie. Ja už som nejakú tú chvíľku hore a už som aj niečo porobil, ale vstával som totálne ľavou nohou, pretože včera som to asi trošku prehnal, ako som sa ponáhľal. Snažil som sa urobiť toho čo najviac, tak som dneska vstával totálne rozbitý. A ráno bolo veľmi nemilé, pretože je totálne zamračené, nechutne fúka a do toho občas poprší taký slabý daždík. Keby nebola situácia aká je, tak sa na to fakt vykašlem a dneska som buď iba vnútri, alebo idem domov a dám si na chvíľku pauzu, avšak v tejto situácii to zrovna urobiť nemôžem. Myslím si, že hneď potom, ako to budem mať dobre zakryté, tak si dám dobrý deň pauzičky. Snáď to dopadne všetko dobre. Idem ďalej makať. Ďalšie ráno bolo náročné. Bol som vyčerpaný z predošlého dňa a počasie mi to nejako neuľahčovalo. Bolo počasie, ktoré vám hovorí, sadni si donútra, niečo si pusti alebo si čítaj knižku. Ja som však stal na streche a demoloval som, čo zostalo. Myslím si, že som si vybral ten absolútne najhorší deň. Všetko sa začalo kaziť a svet a príroda mi robili doslova naprieky. Tak ako to už býva. Nemôžem sa na to hnevať. Začal som rozoberať strop, na ktorom bolo dobrých 25 cm hliny, ktoré slúžili ako izolácia. Tony a tony zeminy. Po 10 ročiach na strope sa z hliny stal prach. Doslova prach. Akákoľvek manipulácia s ním rozvírila neuveriteľne veľký oblak malého a nechutného prachu, ktorý sa vám dostal všade. Povedali by ste si, že veď to nevadí, fúka. A ten oblak sa veľmi rýchlo odfúkne preč. Takto to ale vôbec nefungovalo. Vietor sa točil a ak aj na chvíľku odvial tento kúdol prachu preč, tak ho veľmi rýchlo privial naspäť a v podstate sa tam len točil do kolečka. Bolo to veľmi nepríjemné a náročné.
Nemal som času na zbyt a musel som si poradiť aj sám. Musel som si poradiť s tými obrovskými a dlhými hranolmi. Najlepší spôsob, akým som to mohol sám strhnúť dole, bolo ten, že ich skrátka rozpílim v strede, alebo keď sú dostatočne prehnité, tak zlomím a zhodím ich dovnútra, do miestnosti. Keď bude strecha opäť zakrytá a osadené nové hranoly, budem mať dosť času na to tieto zvyšky z miestnosti povyberať. Mal som však ešte jednu veľmi dôležitú robotu, a to vytvoriť akúsi rampu. Na zadnej časti domu je veľmi zaujímavá vyvýšenina, ktorá sa v tejto situácii veľmi hodí. Z nej sa budú hranoly na strechu vynášať jedna radosť. Strhli sme 3 hranuly, ktoré sme priviazali k sebe dokopy. Vznikla nádherná plošina a taká rampa, po ktorej sa budú nosiť hranuly jedna radosť. To, čo môžete vidieť na zemi, sú kopy hliny, ktoré som z malého kusu zvyšného stropu nahádzal na zem. Musia to byť tony hliny. Je to neuveriteľné. Zákon schválnosti hovorí, že keď sa niečo má pokaziť, pokazí sa to v tú najmenej vhodnú chvíľu. A keď už niečo, tak je najlepšie, aby sa pokazilo všetko. Keď som si myslel, že už nie je viac vecí, ktoré sa môžu pokaziť, tak som sa pokúsil zapnúť hlavný istič. A viete čo? Nešlo to. Áno, počujete správne. Kľudne sa stavím, že na toto video nepozerá nikto, komu by sa stalo, že sa mu pokazil hlavný istič. To je tak nepravdepodobná situácia, to je tak ojedinelá porucha, to sa fakt nedeje. Ale mne sa to stalo v tú najhoršiu možnú chvíľu. Zrovna v to ráno, ktoré sme mali začať vynášať stropné hranoly na strechu. Ten jeden deň, kedy nemalo pršať, bolo zamračené a malo začať pršať. Ten jeden deň, kedy sa nemalo nič pokaziť. Zrovna vtedy sa pokazil hlavný istič. Príbeh mal našťastie dobrý koniec. Veľmi milý elektrikár prišiel a raz dva hlavný istič vymenil. Takže sme neboli dlho bez elektriny, za čo som mu veľmi vďačný. Medzičasom sme osadili absolútne prvý nový hranol. Bol to neuveriteľný pocit. Keď zapadol hranol do svojich dier, naplnilo ma to novou energiou a novým elánom k stavbe. Už to nebola len demolícia, začali sme budovať náš sen. Vsadili sme prvý nový stropný hranol. Neuveriteľná energia a radosť. Osadili sme prvé 2 hranoly a na strop sme vyniesli palety. Toto absolútne otočilo hru. Mali sme nádhernú plošinu priamo z rampy, po ktorej sa dalo neskutočne dobre chodiť. Zrazu nám išla robota neuveriteľne od ruky. Osadzali sme jeden hranol za druhým. A na horárni sa začali zbiehať ľudia. Môj otec a svokor boli prví. A zrazu sme tam boli 3 chlapi. Robota išla neuveriteľne od ruky. Ani som nestihal vnímať, ako neuveriteľne rýchlo nám to ide. Dnes nie je čas na oddych. Mraky sa sťahujú, búrka je na obzore. A každý jeden úder kladivom je boj o čas. Prišli hranoly a s nimi aj pomoc. Skutoční ľudia. V takých chvíľach človek pochopí, že nie je sám. Že toto nie je len obyčajná rekonštrukcia domu. Je to obnova viery, obnova sveta. Makáme naplno. Nesieme, režeme, osádzame. Každý krok je premáhanie vlastných síl. Únava v očiach, pot na čele, ale srdce horí. A keď príde dážď, bude to už hotové? Alebo to nezvládneme? Neviem. Ale jedno viem isto. Nevzdám sa. Toto nie je len stavba. Toto je návrat k podstate. Z nuly až na vrchol.
Čas beží, oblaky sa zbiehajú a búrka je na ceste. Musíme to stihnúť. Nie je priestor na chyby. Každý pohyb, každé kladivo, každý hranol rozhoduje. Prišli mi pomôcť ľudia, rodina. A to je ten moment, kedy už nejde len o stavbu, ale aj o krásne spomienky, ktoré pretrvajú celý život. Zo seba dávam všetko, nie kvôli domu, ale kvôli myšlienke. Obnovujeme svet vlastnými rukami. Aj v daždi, aj v strese, aj v únave. Dúfal som, že sa nám podarí osadiť aspoň stropné hranoly a presne to sa podarilo. Než zapadlo slnko, posledný stropný hranol bol na svojom mieste. Bolo to neuveriteľné, ani som nedúfal, že by sme to mohli stihnúť. Ďalší deň ráno sa absolútne otočil. Obloha bola krásna modrá a slnko pieklo na chrbát. Čo bolo však podstatnejšie, na horárni bolo zrazu 7 ľudí. Môj otec, svokor, švagor a nevlastný otec. Čo ma však neuveriteľne tešilo, prišiel aj môj dedo. Človek, ktorý má so stavbou striech 40-ročné skúsenosti. A neuveriteľne nám pomohol. Toto úplne zmenilo hru. Nielen, že išla robota tak rýchlo, že som to ani nestíhal vnímať a zrazu boli na streche aj všetky 9-metrové ťažké hranoly, s ktorými sme dvaja ledva pohli, bola tam aj neskutočne dobrá atmosféra. Rozprávali sme sa, zabávali sme sa. Bolo to skrátka neuveriteľné. Na strechu sme ťahali jeden hranol za druhým. Pomaličky sme ich osádzali, menili a posúvali. Makali sme ako tím, ako dobre zosynchronizované hodinky. A takmer sa nestali ani žiadne zranenia. Svokor raz spadol zo strechy, našťastie do mäkkého, a nevlastný otec si pricvikol prsty. Žiadne zlomeniny ani vážnejšie úrazy. Čakal som, že každým hranolom budeme vyčerpanejší a nevládnejší, avšak každým hranolom bola atmosféra lepšie a z práce sa stala celkom veľká zábava. Musím povedať, že počasie nás v tento deň veľmi príjemne prekvapilo. Bolo citeľné, že je to ten prvý letný deň. A tak ako to už posledné roky býva, v jeden deň bolo 15 stupňov a ten ďalší 30. Slnko pieklo na chrbát, no bolo to rozhodne lepšie ako dážď. Ani som si to nevšimol a poriadne som sa spiekol. To budem pekných pár dní cítiť. S ubúdajúcou robotou pribúdala dobrá nálada. Hrobka, závitnica. Rob, tuto je meček. Miško, toč. Točím. Lebo zajtra mami nebudem musieť reportovať. Či si sa neflákal niekde? Dobre? Bože, za akými kurvami si bol. No, dovol. Na toto som čakal, kto sa chytí. Teraz natočí a už môže spáliť, dá. Strecha začínala mať svoju podobu a bolo to neuveriteľné. Nebol ani večer, bola polovica dňa a my už sme boli pri zakrývaní strechy. Bolo to neuveriteľné. Nedúfal som, že by sa toto mohlo stať, alebo že sa to stane tak rýchlo. Počítal som s každou, samozrejme tou najhoršou možnosťou a variantou, ktorá by sa mohla stať alebo ktorá by mohla nastať. Avšak toto bola ako krásna, nežná bodka za príšerným týždňom, kedy sa všetko kazilo. Stihli sme to v predstihu
a dokonca sme celú strechu zakryli. Priatelia, toto bol jeden z najtvrdších týždňov, ktoré som na horárni zažil. Som totálne bez energie. V čase, kedy nahrávam zvuk na toto video, až teraz pociťujem tie pravé následky toho, čo to obnášalo. Som vyčerpaný a aspoň deň si musím oddychnúť. Kamaráti, stihli sme to. Som narobený ako kôň, ale po vyše týždni môžem ísť domov a v kľude spať, že strecha je zakrytá a nezmokne to tu. Stihli sme to o deň skôr, ako som plánoval a poriadne sme si mákli a stihli sme to v hodine 12. Pretože tam v diaľke už nevidno hory, pretože tam prší. Avšak keď sa na tie dni spätne pozriem, bolo to neuveriteľné. Neskutočne som vďačný každému, kto mi tam prišiel pomôcť. Tá pomoc bola neuveriteľná. Minimálne ja som sa príjemne zabavil a bol som veľmi rád, že vidím časť mojej rodiny, ktorí mi ochotne prišli pomôcť. Priatelia, toto je už všetko. Ja vám neskutočne ďakujem za podporu, ktorú venujete tejto sérii. Je to neuveriteľné, som nesmierne rád, že vás to baví. Už je to konečne nie len o búraní, ale aj o budovaní. Konečne budujeme náš sen. A je za nami obrovský kus roboty. Každý like, odber, zdieľanie či nový člen ma posúvajú vpred. Robí mi to nesmiernu radosť a som rád, že komunita, ktorá tu vzniká, je tak príjemná. Ste neskutočne skvelí ľudia. Ďakujem vám. To už bude pre toto video všetko. A my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí, ktoré pre vás pripravujem. Zatiaľ ahojte. Yes!